tá, čo stále trčí na izbe. Hej, to je moje indianské meno. A ty si ten, čo je stále drzí? Väčšina ľudí ma volá Oliver. Jenny. Americké meno. Cool. Ja by som chcel také. Chcel by si sa volať Jenny? Presne. Alebo Matilda. A pokazila si mi vtip. Mal si povedať, že Oliver je tiež americké meno. A hral by som hlúpeho. Chceš si prvé stretnutie zopakovať? Čo ti vlastne je? Leukémia. To je všetko? Nám k tomu príde zlomenú nohu. Veď dokopy ti nič nie je. Aha, ja som nevedela, že my tu súťažíme v tom, kto sa tu má horšie. Pridáva mi plusové bodiky, že sa s tebou bavím? Vieš vôbec, čo to je? Leukémia je rakovina krvi. V krvi mám zdravé bunky, ale aj rakovinotvorné. A tie sa rýchlo rozmnožujú. Proti ním bojuje chemoterapia. Má ich zabiť. Ideálne. Ale háčik je v tom, že zabije aj zdravé bunky. Preto som stále unavená a je mi zle. Vieš, koľko leukemikov som už videl? A každý jeden sa z toho dostal. Stane sa, že ty si zazvoníš ešte predo mnou. No, keď skončíš liečbu v nemocnici, tak zazvoníš. To nevieš? A čo je tebe? Chondrosarkom. Preklad? Ultravážna rakovina kosti s komplikáciami. Ale sú aj ideálnejšie veci. Mal som recidívu a odtedy som tu 3 mesiace. OK. Koľko bodov za moju leukémiu a koľko za tvoju rakovinu kosti? Dobrý postreh. Mohli by sme spraviť oficiálnu tabuľku. Ale aj tak vyhrávaš. Tak to vždy.